zaujíma ma Joby Aviation, spolupráca s Toyotou, kukni aspoň obrázky na YouTube, aby si vedel, o čo ide. Aviation, Joby, to nie sú tie lietajúce auta, či čo to malo byť? Aviation, no, hej, akože toto môže byť tiež zaujímavé. Aj tie, čo len nasadneš do toho, čo tam stojíš a proste lietaš s tým. Určite, akože, no nechcem povedať, že letecký priestor nie je využitý. Aj u nás na Slovensku to, čo máme, je to auto. Len to sú také, nemyslím si, že toto by bol prostriedok, ktorým by sme sa bežne prepravovali. Myslím si, že to bude do budúcna tak, že to bude vyzerať možno ako väčšie auto, hej, ale zaujímavé, toto sú presne také tie veci, že je to hudba budúcnosti, možno nie až taká príliš veľmi ďalekej, ale ja toto mám rád, hej, lebo určite neostaneme, aha, to je fajn taxi. Určite neustaneme na Zemi. Hej. Akože tak, že myslím, že svet sa začne rapidne meniť. Hej. A to aj skrz AI, že aké nápady on vie dávať prelomové a prakticky si viete spraviť výskum, preskum dosť brutálne. Práve preto ja píšem tie reporty, hej, lebo proste mám šablónu a zobral som si tú šablónu, alebo tá šablóna je dobre napísaná, dobre spravená, dobre vyprodukovaná, trvalo to niekoľko reportov, pokiaľ som našiel to práve orechové, aby som aj ja tomu chápal, že čo tam prakticky je. Aby tam nebolo príliš veľmi veľa dát, no ale keď dám 10-13 spoločností, tak jasné, že ten článok je taký na nervy a práve preto tá stránka bude ultimate upgrade. Čiže na toto sa ja celkovo teším. Dobre, paráda. Daj vedieť potom, keby náhodou prišli na trh, lebo do takýchto spoločností je to, myslím si, ja mám rád také tie investície, riskantnejšie investície, hej, lebo proste mňa nie, že nebaví 500, ale proste ja rád investujem do niečoho, v čom ja, viete, že ste rádi, že tam investujete. To je také ako tesličkári, hej, že veľa Tesla investorov, proste malo Teslu a proste mali v tom víziu, čiže takto by mali byť investície, hej. Vaše investície by mali dávať logiku práve pre vás a mali by ste byť nadšení, lebo keď ste nadšení, keď tam vidíte nejakú tú budúcnosť, ťaháte tú celú spoločnosť dopredu. Čiže to je paráda. Aj graph, please. Dobre, počkaj, najprv sa pozrieme na to A.